nášho šampióna z posledných 6 ligových sezón do nového futbalového ročníka. Slovan v bráne s Martinom Trnovským, v obrane Lukáš Paušek, Guram Kašia, Kenan Bajerič a naľavo Kevin Wimmer, pred nimi Kyriakos Savidis s Markom Toličom a Jurajom Kuckom. V ofenzíve na krídlach Rob, Francúzi Mikael Berchebru a Steven Torregrossa, štvrtým rozhodcom Mathieu Vernis. Zostava FC Struga s novým brankárom Filipom Dujmovičom, pred ním traja stopéri 55 Radič, 4 Ristevský a 16 Krivanieva. Potom v ďalšej zostave s novým trénerom Čatipom Osmanim niekoľko nových hráčov. Zaujímavosťou stretnutia, že ho vedie francúzska rozhodkyňa Stéphanie Frappardová, najznámejšia, že si užil iba predĺžený víkend a už sa opäť venuje futbalovým povinnostiam v klubovom drese Slovana. Zápas so Strugou sledujeme spoločne s Marianom Zemanom, s našim expertom. Marian, pekný večer. Pekný večer prajem. Samozrejme vždy veľké očakávania, zažili sme to aj v lani proti Swiftu Esperance, keď sa zrodil. Boxoval pred stopérom Ristevským. Strelec sa snaží podržať loptu, perfektne vysúva Vlada Vajsa, to je obrovská šanca. Vajs ide sám, gól! Zástavu Slovana v zápase so Swiftom Esperance, keď vyrovnal z priamého kopu a potom dal ďalšie 2 góly v odvetnom zápase v Luxembursku. Odvtedy skóroval na pohárovej scéne už len raz v skupine konferenčnej ligy proti Fajerskému Klaksvíku. Skvelá strelcová prihrávka poza Radiča, nábeh Vajsa a úspešné zakončenie proti Dujmovičovi. 1-0. Tak ja najprv krátko iba fantastické zakončenie Vajsa. Zbehol tam... No, zdalo sa, že Bajerič fauloval. Slovan prenáša hru na Davida Strelca, zatiaľ čo jeden z hráčov Strugy zostáva pred domácou 16-kou. Výborne teraz Tolič prepustil loptu Robertovi Makovi. Mak môže vypáliť, technická strela, gól! Pozrieme sa na jej záver, keď Tolič šikovne prepustil túto prihrávku na Roberta Maka. Ten sa pred 16-kovým oblúkom skvelo uvoľnil. Ešte raz strelcová prihrávka a Maková práca pri kľúčke na defenzívneho záložníka Stefana Jeftovského. Skvelá technická strela okolo Dujmoviča. No a Slovan vyhráva 2-0. Tak Slovan je fantasticky efektívny zatiaľ. To, čo mal, čo vytvoril, také pologolové šance, strela, fantasticky zakončil teraz. A Besard Ibrahimi si, hoci bol faulovaný, si určite zoberie loptu na biely bod. Tak to je veľká škoda. V minulej sezóne dala Struga v predkolách. Ibrahimi má krátky rozbeh. Prominentný strelec Severomacedónskej ligy. Tak po 10 minútach druhého polčasu je znížené. Ibrahimi získal penaltu pri individuálnej akcii cez Paušeka a aj upre... Vajs. Savidis. Mak. Pekne posunul loptu na Medvedeva. Medvedev v 16-ke. Neprihral cez Spirovského. A ten nachádza Šabanyho. Opäť dopredu vyštartovali útočníci Ibrahimi aj Radecký. Ťah od Bunjamina Šabanyho. Pýta si teraz prihrávku od Radeckého. Je v šanci. A hostia vyrovnávajú na 2-2. Ibrahim. A celé to otvoril. A toto je ďalší taký rýchly protiútok supera. Vlado teraz pikal za tú žltú kartu, pretože mohol ten útok zastaviť, ale vieme, čo by nasledovalo. Áno. Čiže preto ho nezastavil logicky a následne to tu išlo až k zakončeniu. Áno, tu máme Radeckého, ktorý prehodil Šabanimu, ten celú akciu fantasticky rozprúdil. No a pred Besartom Ibrahimim bola už len opustená Trnovského brána. Lopta prešla cez domáceho brankára. Potom, čo ju zasiahol Šabany. A Vlado Vajs potom, čo Mak odstúpil, ale nebol to dôrazný a prudký center. Loptu ešte nadvihol Medvedev. Hostia sa ubránili. Vojtko. Stále Matúš Vojtko, pred ním Marčeli. Marčeliho center. A gól! Na chvíľočku poľavili v koncentrácii aj na ľavej strane, kde nechali priestor pre Marčeliho, ktorý takto nacentroval pred bránu. Dujmovič zaspal, vo vzduchu bol pri lopte skôr, po vysokej lopte od Marčeliho.
Juraj Kucka a hlavou skóruje na 3-2. A presne po tom striedaní, ako išiel Söke hrať, tak som hovoril jednu myšlenku, že verím tomu, že Juro bude mať pocit, že má za sebou takého čističa, že to bude viacej využívať a že môže dostane aj pokyn, aby... Dnešného stretnutia, ktoré pokazil v priebehu druhého polčasu 2 inkasovaniami. Vajsov center, gól! Juraj Kucka, Vajsov rohový kop a Kuckova perfektná práca v priestore pred bližšou žrďou. Krásna hlavička. Ešte raz to uvidíme po Vajsovom centri, keď vo vzdušnom priestore bol dôraznejší ako striedajúci útočník Marian Radecký a Slovan